10 rokov je dosť dlhá doba na zaznamenanie mnohých zmien. Vďaka úsiliu spoločnosti za posledných 10 rokov bolo preskúmaných a dosiahnutých mnoho bežných, ale nie jednoduchých cieľov. Spoločnosť Whirlpool sa venuje poskytovaniu efektívnejších produktov a riešení pre globálny priemysel, klimatizácie a chladenia. Tieto produkty pokrývajú 3 hlavné obchodné oblasti: riadenie kondenzátu, správu hvac systémov a chladiace nástroje a zariadenia. Spoločnosť má prehľad o zložitých problémoch v oblasti servisu klimatizácií a venuje pozornosť skúsenostiam používateľov. Whirlpool vykonáva množstvo prieskumov priamo v teréne, sleduje výkon produktov v prevádzke, zisťuje spokojnosť koncových používateľov, analyzuje prostredie, priestor a produkty a neustále hľadá 64 odlišných riešení založených na DEM-Mind koncepte klimatizácie. V poslednej dobe spoločnosť Whirlpool vytvorila nový systém prepojenia hvac, ktorý efektívne znižuje náročnosť údržby. Neustále zlepšuje účinnosť plniaceho čerpadla chladiaceho oleja, aby zabezpečila spoľahlivú prevádzku zariadení aj pri nízkych teplotách. Zavádza inteligentné riadenie s cieľom modernizovať klimatizačné systémy. Systém Condy optimalizuje detaily produktov a opäť kladie dôraz na skúsenosti používateľov. Efektívne zlepšuje účinnosť a bezpečnosť odvodu kondenzátu, NCH a UPG design a celkové podmienky chladenia, čím zvyšuje používateľskú spokojnosť. Spoločnosť rozširuje možnosti chladenia. Výroba vákuových vývev bola zefektívnená a produkcia sa zvýšila o viac než 25%. Bola pridaná funkcia trvalého antidumpingu, ktorá znižuje riziko nedostatku oleja. Od čistej výroby vysokokvalitných produktov až po firemnú filozofiu zameranú na to, aby bola spoľahlivým partnerom pri dodávke klimatizačných riešení s dôrazom na kvalitu a integráciu. Spoločnosť dohliada na každý výrobný krok. Prísne kontroluje kvalitu podľa štandardov spoločnosti každý komponent. Kvalita je pre nich jediným štandardom až do najmenšieho detailu. Každý výrobný proces je dôsledne vykonávaný v súlade s prevádzkovými požiadavkami, čím sa zabezpečuje stabilná kvalita a efektivita. Profesionalita prináša zodpovednosť za produkty a rešpekt k požiadavkám na kvalitu. Spoločnosť Whirlpool implementovala komplexný systém kontroly kvality vo všetkých fázach výroby. Produkty prechádzajú detekčnými testami a sú kontrolované špeciálne vyškoleným personálom. Bola zriadená viacúrovňová testovacia stanica pre testovanie výkonnosti, ktorá pracuje nepretržite a realizuje testy únavy materiálu aj za extrémnych podmienok s cieľom neustáleho zlepšovania kvality. Výskum, zhromažďovanie poznatkov a prekračovanie hraníc. Spoločnosť prináša používateľom zážitky, ktoré presahujú ich očakávania. Po 10 rokoch náročnej práce zostáva verná svojim pôvodným hodnotám. Momentálne poskytuje produkty a služby viac než 200 miliónom používateľov. Aj naďalej bude prinášať efektívne riešenia pre priemysel v 73 krajinách a regiónoch. Spoločnosť Whirlpool sa stala lídrom v inováciách a zabezpečovaní kvality, ktorá nepoľavuje.